Ahojte, vítajte v našom podcaste Side to Side, kde vám budeme prinášať zaujímavé rozhovory. Ja som Lia. A ja som Peťo. A my vám budeme každé dva týždne prinášať nové epizódy podcastu. Usaďte sa a užite si túto epizódu. Dobrý deň. Na Slovensku je niekoľko občianskych združení, ktoré pomáhajú ľuďom bez domova. Jedným z nich je Vagus, s ktorým spolupracujú naši dnešní hostia. A to sú študentky z prvého súkromného gymnázia Hanka a Saška. Ahojte. Ahojte. Vy ste na tému ľudí bez domova robili taktiež aj prezentácie, ktoré ste prezentovali mladším žiakom. Vy ste chceli ich oboznámiť o tejto téme a ako vlastne život na ulici funguje. Ako ste sa dostali k tejto téme alebo čo vás na nej motivovalo? No my tento rok, tým, že sme druháci na strednej, musíme mať povinný 12 hodín dobrovoľníctva. A tak z tejto príležitosti nás učiteľka Andrejka Galová pozvala do tohto centra Vagus, lebo mali deň otvorených dverí. A tam sme sa prešli týmto budovou, porozprávali sme sa s ľuďmi, ktorí tam pracujú a pomáhajú. A preto nás to tak nadchlo, že by sme tam radi s Hankou robili dobrovoľníctvo, že nejak pomohli. Ale tým, že to je nízkoprávové zariadenie, tak sme tam nemohli ísť. Tým, že je to až od 18 a preto sme sa rozhodli, že skúsime pomôcť nejak inak. Mm-hmm. A vlastne, akým presným spôsobom pomáhate? Pomáhame tak, že robíme finančnú, materiálnu a potravinovú zbierku. Teda finančná funguje na princípe, že sme teda robili prezentácie pre deti, pre mladších žiakov, kde sme porozprávali o tom, že teda čo je Vagus a aký je vlastne život človeka bez domova. A ponúkli sme im možnosť, že môžu teda piecť nejaké rôzne koláčiky alebo nejaké zákusky, ktoré sa potom budú predávať na rodičovských združeniach, ktoré boli 22. a 29. novembra. A tam tie koláčiky si môžu rodičia zakúpiť za nejaký dobrovoľný príspevok. A tie peniaze potom, ktoré nazbierame za tieto dva rodičovské stretnutia, tak dáme do tohto centra Vagus. Taktiež nám mohli do 9. decembra nám môžu nosiť ešte stále ľudia rôzne oblečenie alebo nejaké spacáky, deky, taktiež uteráky a rôzne veci, ktoré potrebujú v tom Vaguse. Taký zoznam nám poslala teta z Vagusu. A môžu to nám nosiť do triedy a potom tie veci my 9. decembra pošleme do toho Vagusu, ktoré sa potom budú distribuovať medzi ľudí bez domova. A potravinová funguje vlastne na takom istom princípe. No vlastne, moja spolužiačka mala nápad, že by sme v nedeľu chceli niečo napiecť, tak ja k nej pôjdem na návštevu a potom to prinesieme na recepciu. Áno. Dobre, a vlastne, akým problémom čelia ľudia na ulici? Čelia určite veľa problémov. Čelia podľa mňa hladu, lebo je náročné tým, že sú odkázaní na príspevky od nejakých ľudí, ktorí sú ochotní pomôcť. Čelia hladom, čelia zime, hlavne teraz v takomto počasí je naozaj veľmi náročné prespávať na ulici s tým, že tiež Vagus vydal jedno video, ktoré sme aj púšťali mladším žiakom, kde sa vyjadrovali niektorí ľudia, ktorí teda nemajú nejaké stále bydlisko alebo nejaký domov a viacerí sa vyjadrovali tak, že naozaj je pre nich extrémny strach toho, že zaspávať, lebo sa boja, že sa už nezobudia. A toto je asi teraz taký jeden z najväčších problémov, ktorým budú čeliť títo ľudia a presne preto robíme materiálnu zbierku s bundami a rôznymi dekmi a spacákmi. Uh-huh. Tiež veľké problémy, ktoré môžu byť teda pre tých ľudí bezdomová sú aj teda zdravotná starostlivosť, ktorú nám tiež rozprávali práve v tom Vaguse, že tým, že v našej legislatíve sa nenachádza pojem človek bezdomová, tak aj zdravotnícke zariadenia vlastne môžu odmietnúť pomoc týmto ľuďom a potom im nie je teda nie im ponúknutá dostatočná zdravotná starostlivosť, ktorú tiež ten Vagus im vlastne potom môže ponúkať, ale je to teda tiež problém, ktorému čelia. Mm-hmm. Ďalšou častou otázkou je, aké sú vlastne príčiny, prečo sa ľudia dostanú na ulicu, alebo teda a akým spôsobom, čo spravia preto, aby sa dostali na tú ulicu? No, častokrát je tam extrémne veľa spôsobov a nejakých dôvodov, kvôli ktorým sa ľudia vedia dostať na ulicu. Jedným z nich napríklad drvivá väčšina ľudí bezdomová sú ľudia z detských domovov. A teda po dosiahnutí 18 rokov ich detský domov prepustí a potom tým, že nemajú žiadne sociálne kontakty a nejaké známosti, nemôžu zavolať rodičom a poprosiť o nejakú
materiálnu alebo finančnú pomoc, tak sú odkazaní kvázi iba sami na seba a celkovo nejaký spoločenský kruh, v ktorom sa pohybujú, je ešte stále tí istí ľudia z detských domov, s ktorými mohli byť kamaráti od detstva a preto je veľmi náročné sa začleniť do takéhoto života, do takého bežného života, akým žijeme my. Taktiež sú to ľudia, ktorí po dlhom prebývaní vo väznici boli prepustení a taktiež je veľmi náročné sa začleniť naspäť do spoločnosti s tým, že ešte máš aj v dokladoch to, že si bol takedy vo väznici a nie každý zamestnávateľ by chcel mať takého pracovníka. Taktiež sú to ľudia s silnými nejakými duševnými traumami, ktorí zažili možno nejaké týranie doma alebo podobné veci, že je to naozaj veľmi náročné pre nich sa začleniť, lebo nie vždy sa vedia, ako by cez tú traumu preniesť a hlavne so slabou psychologickou starostlivosťou na Slovensku. Mm-hmm. Ako ste spomenuli, ako sme my teda spomenuli, že na začiatku vy spolupracujete s občianskym združením Bagus. Ako presnejšie táto organizácia pomáha práve tým ľuďom bezdomová? Pomáha tak, že ľudia bezdomová môžu kedykoľvek od 9. ak sa nemýlim, do... Je možné, že aj skôr, teraz tie časy si nie sme isté, ale majú tam vlastne 3 také vstupy. Jeden je ranný, druhý je po obede a ďalší je tak viac na večer. A vedia teda dojsť, môžu dostať teplé jedlo, teda raňajky a obed. A taktiež môžu si oprať veci, môžu ísť napríklad sa osprchovať, taktiež je tam ponúknutá zdravotná starostlivosť, že im ošetria nejaké rány, vydezinfikujú, neviem čo. Taktiež majú v ponuke psychologickú poradňu, kde teda psychologičky alebo nejaké poradkyne im vedia pomôcť s vybavením rôznych dokladov, lebo častokrát ľudia bezdomová doklady prišli, to už je jedno akým spôsobom, a získať si naspäť doklady, aby vedeli sa zamestnať, lebo sa nemôže zamestnať bez dokladov, taktiež pomôcť napríklad, ako som aj spomínala, tie duševné traumy, tak aj s tými pomáhajú v pomere možností a pomáhajú im začleniť sa naspäť do takého bežného života. Taktiež pravidlom Bagusu je, že teda ľudia, ktorí tam chodívajú, musia čeliť nejakému progresu alebo nejakému vlastnému takému vývoju na to, aby tam vedeli chodiť, aby vedeli využívať služby Bagusa. Uh-huh. A ako sa človek bezdomová dozvie o tejto organizácii, aby teda mu mohla byť poskytnutá tá pomoc? Tak vlastne časť. Bagus má takých viacero častí, je to teda občianske združenie, ako bolo spomínané. Jedna z ich častí je práve tento domec, o ktorom ste teraz počuli od Saši. A druhá je teda napríklad Streetwork, ktorý funguje na takom princípe, že oni vlastne chodia do ulic iniciatívne a vyhľadávajú tých ľudí, takže tým pádom je tam vlastne tá možnosť, že oni sa im priamo prihovoria, tak sa môže niekto dozvedieť. Alebo aj teda, keď o nich vie niekto iný, teda napríklad, že my o tom vieme, videli by sme nejakého človeka v núdzi na ulici, môžeme im zavolať. Napríklad minulý rok takýchto telefonátov dostali 512 od ľudí. Takže aj tieto hlásenia, že niekto iný môže pomôcť práve tým ľuďom bezdomova, je teda tiež forma, ako sa ľudia môžu o tom dozvedieť. A ľudia žijúci na ulici si určite hľadajú prácu, alebo teda väčšinou. Tak aké môžu pri tom nastať problémy? Áno, no na Slovensku to môžu byť naozaj veľké problémy, keďže už aj to spomínané nejaké duševné zdravie alebo aj nejaké fyzické postihnutie môže viesť k tomu, že zamestnávateľia nechcú týchto ľudí často zamestnať. A tým pádom nikto ich vlastne nebude chcieť zobrať. Je tam aj taká tá znížená hygiena, keďže človek nemá domov, môžu využívať rôzne tieto služby, organizácie, ako napríklad Bagus. Máme rôzne iné organizácie aj v Bratislave, aj na Slovensku. Ale tiež musia ľudí vedieť, musia tam prísť, je to náročné, možno sa tam nedá ísť každý deň. A teda tá hygiena tiež je znížená a potom je také náročné pre tých ľudí si nájsť to zamestnanie, je to tiež obrovská prekážka, ktorú oni musia prekonať. Alebo napríklad tá strata dokladov, ktorá tu už bola spomínaná, nedá sa teda zamestnať bez tých dokladov. S čím práve všetkým sa snaží pomáhať aj ten Bagus, ale je to potom naozaj náročné vlastne si niekde hľadať tú prácu. Takisto aj to, že tú prácu predtým stratili, alebo ich niekto možno vyhodil, nejaké okolnosti ich viedli k tomu, že proste tú prácu teraz nemajú, tak vyšli z toho kruhu tej práce, vyšli z toho trhu a tým pádom aj dostať sa naspäť do toho systému a počuť o tých ponukách môže byť opäť náročné sa teda do toho dostať. Uh-huh. A taktiež ľudia bezdomová určite
trpia nejakými predsudkami, že teda takých ľudí nie každý chce zamestnať, ak vedia, že teda že nie, častokrát nezáleží na tom, ako človek je skúsený alebo zdatný v niečom, ale na tom nejakom predsudku, ktorý zamestnávateľ má. Uh-huh. Nemusí ho mať, ale častokrát má. A presne to, že ako už bolo spomínané, tie dôvody, prečo sa človek dostane na ulicu, sú rôzne. Často to naozaj nie je aj chyba. A aj ak sa niekto dostane na ulicu pre hociaké okolnosti, všetci sme ľudia a máme právo na to mať bývanie, máme právo na to mať nejakú prácu. A tým pádom tieto predsudky sú naozaj veľmi náročné pre tých ľudí. Uh-huh. A sú aj ľudia na ulici, ktorí odmietajú pomoc, či už od ľudí alebo takýchto organizácií? Áno, keď sme boli vo Vaguse, najmä teda sa to týka toho streetworku, ktorý som predtým spomínala, tak sa stáva, že ľudia im odmietnú tú pomoc. Preto aj oni si už teda ten mechanizmus, ja som bola z neho veľmi tak príjemne prekvapená, že to majú naozaj teda celé premyslené. Majú to veľmi rozvinuté a chodia za tými ľuďmi najskôr s takouto iniciatívou, že ako sa dnes máte, kde ste dnes boli, či ste dnes niečo jedli, či ste pili, či máte nejaký plán, kam pôjdete sa večer vyspať, alebo či sa máte kam schovať. Ale samozrejme stane sa, že tí ľudia s nimi nechcú rozprávať, potom im ponúkajú, dajú im, hovorili nám, že im dajú nejaké napríklad plagátiky alebo niečo, že keď sa chcú, nech sa ozvú, alebo sa k ním vrátia napríklad na druhý deň, často im položia otázku, môžeme sa vrátiť zajtra, môžeme to skúsiť zajtra. Niekedy sa im teda stane, že tí ľudia povedia áno, samozrejme, tak ako my, niekedy nie je ten deň, keď sa človek chce socializovať s inými. Ale tiež aj Vagus, aj my všetci si musíme byť vedomí, že dá sa pomôcť iba tým ľuďom, ktorí tú pomoc chcú prijať. A vieme pomáhať aj iba tak, ako my dokážeme, aká je naša kapacita. A vieme pomáhať iba tak, ako nás aj tí druhí ľudia pustia. Takže keď to niekto odmietne, áno, stane sa to a treba hľadať ďalej, lebo je tam viacero ľudí, ktorým vieme pomáhať. A koľkým sa už, koľkým ľuďom pomohol Vagus dostať sa preč z ulic? No, ja som vlastne na ich, majú teda svoje na Instagrame, majú sociálne siete, majú veľmi peknú webovú stránku a tam som našla údaj z roku 2021, dajú sa teda dohľadať práve na týchto sociálnych sieťach. A jeden z ich programov, ktorý sme tu ešte nespomínali, tuším, je teda Medzi miestom, kde pomáhajú vlastne ľuďom si hľadať nejakú tú stabilitu a preto im na istý čas nejakým spôsobom dajú byty, kde môžu tí ľudia bývať a môžu si tam hľadať nejakú stabilitu. A práve tento program ukončilo 12 ľudí minulý rok a 10 z nich ukončilo teda svoje bezdomovectvo, takže potom si našli nejaký domov. Takže toto je to číslo práve z tohto projektu. Potom dajú sa tam dohľadať teda nejaké čísla, napríklad, že navštevovali 415 miest v rámci toho streetworku, mali 2016 kontaktov v teréne, ale teda to číslo konkrétne, ktoré uvádzajú o tom ukončení bezdomovectva bolo 10 práve z toho programu Medzi miestom, ktorý je pomerne nový, takže rozvíja sa naďalej. A častokrát ľudia bezdomová si môžu užívať aj takéto tuláctvo, nejakú slobodu, ktorú možno my nevieme pochopiť, ale takúto slobodu toho, že vlastne môžu si robiť, čo chcú, môžu byť, kde chcú, majú nejaké už kruhy sociálne, s ktorými sa rozprávajú, teda to sú nejakí iní ľudia bezdomová. A preto, pokým človek je v nejakej tej komfortnej svojej zóne, ktorá môže byť úplne odlišná od toho, ako si my predstavujeme komfortnú zónu, tak o to náročnejšie je pre nich, akoby pre ľudí z Vagusu, pomôcť takýmto ľuďom sa odtiaľ dostať. Vy ste spomenuli taktiež niekoľko zbierok, ktoré sa robí práve pre takýchto ľudí. Sú ešte nejaké spôsoby, ako študenti alebo rodičia môžu pomôcť? Samozrejme, určite ráda sa každá pomoc a toto sme aj v každej triede sa snažili tak zdôrazňovať, že človek môže teda pomáhať iba v rámci nejakej svojej kapacity a bude sa ráda teda naozaj každá pomoc. Takže už len napríklad to, že niekto sa o tej téme snaží vzdelávať a potom ju šíriť ďalej, je tiež forma, ako sa zvyšuje povedomie v tej krajine. Napríklad s týmto sa týka aj čo Vagus dal podpisovú výzvu, kde sa snažia zvýšiť práve to povedomie v našej krajine o tom, že tu máme teda nejakých ľudí bezdomová. Majú tam rozpísané teda, čo sa snažia docieliť, toto sa dá podpísať. Trvá to pár sekúnd a je to asi taká najjednoduchšia vec, ako vieme prispieť naozaj všetci. Takisto teda snažiť sa hľadať čo najdôveryhodnejšie informácie, aby sme o tom šírili čo najviac faktov. Ani my teda nemáme tú tému naštudovanú úplne do hĺbky. Snažíme sa stále tieto týždne prehlbovať svoje vedomosti v tom. A práve preto máme aj takéto organizácie, ktoré nám ponúkajú o tom rôzne veci. Takže už aj to, že nejaké dôveryhodné organizácie si nájsť napríklad Vagus, máme ich tam mnoho iných. Môžeme teda pomáhať im, ako sme sa rozhodli aj my, robiť rôzne zbierky.
Práve tým, že oni majú väčšiu kapacitu vlastne pomáhať už priamo tým ľuďom bez domova, takže prispievať takýmto organizáciám. A napríklad tam, už to bolo spomínané, do 18 rokov sa tam nedá dobrovoľničiť. Takže hľadať rôzne takéto cesty, šírenia povedomia o nejakom probléme, šírenie povedomia o tej tolerancii, ktorú by sme mali mať, o tom, že sme všetci ľudia a chceme všetci mať nejaký komfortný život. A taktiež, ak máte už 18, tak aj tak sa dá pomôcť, že rovno pôjdete dobrovoľničiť do toho Vagusu a pomáhať už rovno tam na mieste tým ľuďom. Myslím si, že ste to tak krásne ukončili. Ak by mal niekto chuť ešte pomôcť aj iným spôsobom, 29.11. akože bolo spomínané, sa na škole koná materiálna a aj predaj koláčikov, ak sa nemýlim, za ktorý je dobrovoľný príspevok. Všetká teda zbierka, čo sa zoberie, pôjde práve ľuďom bez domova do tejto organizácie Vagus. My veľmi pekne ďakujeme, že ste prijali naše pozvanie. Ďakujeme Saške a Hanke a dúfame, že sa vám epizóda páčila. My ďakujeme krásne za pozvanie. A za príležitosť, že tomu porozprávať ďalej. Snáď sa to dostane ďalej teda. A ďakujeme za to, že šírite túto tému a že vás to zaujíma. Ďakujeme aj vám. Ďakujeme.